Dobrý deň, Slovenky, dobrý deň, Slováci. Som veľmi rád, že dnes tu môžem byť s vami v Sliači na akcii s názvom Pochod za neutrálne Slovensko. Moje meno je Štefan Poláčik a som podpredsedom Slovenského hnutia obrody. Nie sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Ruska. Nie sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Ukrajiny ani USA. Sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky. Mier je to najdôležitejšie, čo si môžeme prijať. Ja sa volám Svetlana Angelová. Pochádzam z Martina, z okolia Martina. Na pleciach už mám 7 krížikov. Moje srdce bije pre Slovensko. A neprestane byť, pokiaľ nebudem spokojná, že pre deti, mládež, stredná generácia budú šťastní a spokojní, budú žiť v blahobite. Tým blahobytom nemyslím kopa peňazí, aby mal každý a nevedel, čo s nimi. Ale aby bol spokojný a šťastný, aby rodiny sa znova utužili, aby starí rodičia sa tešili zo svojich vnúčat a nie, aby chodili ešte do roboty, keď majú 70 rokov, aby mohli prežiť. Toto všetko nám pripravili títo naši liberáli, toto všetko nám pripravila vlastne táto propaganda americká na to, aby oni mali všetko, čo treba. Preto sme tu teraz, aby sme posilnili mier. A musíme byť zodpovední k svojim životom, k svojim deťom a musíme zodpovedne pristupovať aj k výchove. Nezanedbávajte výchovu detí, lebo to je najdôležitejšie, čo máme. 1. septembra, keď sa oslavoval Deň ústavy pred Kozím palácom, sme sa tam zišli a ja som tam povedal jednu vetu. Slovenské hnutie obrody stálo, stojí a bude stáť za slovenským národom a na to môžu zobrať všetci jed. Nemôžem sa pozerať na to, čo sa teraz deje. Oni nám tu rozprávajú šroty. Pamätáte sa, bolo to pred vami. Šroty tam máme, musíme to dať pred šroty. Ja keď doma v garáži robím poriadok a nájdem šrot, tak ho odnesiem do zberných surovín, za to mi dajú peniaze a ja si kúpim, čo potrebujem. Či chleba, či maslo, či obuv, či bundu. Oni čo spravili? Nám trepali do hlav, že to sú šroty. Zrazu zistíme, že sú to stíhačky funkčné, ktoré letia na Ukrajinu. No fajn. Koľko nám za to dajú? Ja v tej šrotárni aspoň dostanem peniaze. Čo nám za to dali? Nič. Nič nám za to nedali a my sa na to prizeráme, žiaľ Bohu. Ale sú len dve možnosti, ako ich zastaviť. Dve. Buď politicky, alebo fakt už len lopatami a krompačmi. Ja nechcem teraz tu vás vyhovárať, poďme sa byť. Nie, to nie je štýl slovenského hnutia obrody. Slušnou, inteligentnou cestou. Pýtajú sa nás, kto podľa nás pre Slovensko predstavuje najväčšie zlo. Či je to Rusko, USA, Čína, Francúzsko. A my odpovedáme dnes najväčším zlom na Slovensku je Zuzana Čaputová a Jaroslav Naď. Oni predstavujú bezpečnostné riziko pre náš štát. Oni predstavujú nebezpečenstvo pre pokojný, mierový a bezpečný život každého občana Slovenskej republiky. Oni sú predĺženou rukou zločineckej organizácie NATO na Slovensku. Takisto sa nás ľudia pýtajú, že keď kritizujeme, ak by slovenské hnutie obrody už dnes bolo vo vláde, ako by sme sa postavili ku konfliktu na Ukrajine? A ja odpoviem slovami rakúskeho kancelára. V rozhovore rakúsky kancelár s ukrajinským prezidentom povedal, Rakúsko ako neutrálna krajina nemôže pomáhať vojenskou technikou a zbraňami, ale môžeme pomôcť ukrajinským deťom a ženám, ktoré trpia konfliktom na Ukrajine, a môžeme ich liečiť v Rakúsku a môžeme im poskytnúť zázemie v Rakúsku. A to je naša odpoveď, čo by robilo slovenské hnutie obrody, ak by bolo už dnes vo vláde. Pomáhali by sme
ale v žiadnom prípade nie vojenskou technikou. Pomáhali by sme humanitárne, liekmi, potravinami, pretože toto je politika normálnej vlády, ktorá nechce, aby občania boli zatiahnutí do vojnového konfliktu. Pýtajú sa nás, že či to naozaj myslíme úprimne s tým, že Slovensko chceme vidieť ako neutrálny štát. A ja hovorím, áno, myslíme to úplne vážne. Prečo by Slovensko nemohlo byť neutrálnym štátom? Prečo by Slovensko nemohlo byť vojensky neangažovaným štátom? Pred 30 rokmi, ak si pamätáme, a my si pamätáme, sa smiali slovenským vlastencom, keď sa obnovovala slovenská štátnosť. Spomeňte si, čo nám vraveli. Do 3 mesiacov pôjdete na kolenách Prahu prosiť, aby vás zobrala späť. A Slováci nie len, že obnovili svoju štátnosť, ale sme dokázali, že si vieme svoje národné a štátne veci spravovať. A preto z tohto miesta hovorím, že Slováci dokážu vybudovať neutrálny, bezpečný a mierový štát slovenský. Toto je naša vízia pre Slovensko, dámy a páni. A z tejto vízie neustúpime ani o krok. Za nás občanov. Tak sa prečo vy strany vlastne nespojíte tak, aby potom tí Slováci videli vo vás ten príklad a tú silu? Oni poťahnú za vami. No ale keď tu spravíte meeting vy, 30 ľudí. Ja som za to. Včera pán Kotleba, ale vlastne všetci idete za to isté. Za mier, za Američanov preč. Ale treba sa spojiť, ukážte vy a oni všetci pôjdu. A keď pôjdu občania, pôjdu aj politici po niektorí, pôjdu aj policajti, pôjde vojsko. Ale vo vás, vy ste vodcovia, vo vás, na vás záleží, v prvom rade. No, slabá agentúra, ja si myslím, ja som sa to dozvedela len z Facebooku včera. Ale on to chce viac agitovať. A viac vás, politické strany. Ja vám odpoviem úprimne. Od roku 2015-16 sa snažím o to, čo ste vraveli. Spájať ľudí. Spoločnú reč hľadám. Spolu s predsedom sme precestovali Slovensko 10 krát hore-dole. Dva týždne beží výzva, že bude tu dnes akcia. Ja osobne som pozval na ňu každého zástupcu, každej pronárodnej strany, ktorá sa hlási k takýmto hodnotám ako my. Vyzval som ich a pozval. Mohli dnes prísť a mohli dostať slovo. Ja som ich pozýval, mohli prísť. Nikto neprišiel. A ja v dobrom poviem tiež. Volám sa Jana Driečná a som členkom Národnej koalície. Nie je pravdou, že iné strany sem neprišli. Aj člen je predsa zástupcom strany a je nás tu viacej z Národnej koalície. Bola som na každom mierovom pochode v Bystrici, vo Zvolenie, v Bratislave na tom veľkom. Predvčerom opäť Bystrica, predvčerom Zvolen. Včera tiež nemusím vidieť zelené vlajky, ale viem, že ide o sliač, že ide o naše životy. Máme deti, máme rodiny. Bojíme sa toho, že na sliači sú zbrane. A že sem lietajú lietadla, že sú americkí vojaci. Jednoducho nechceme takto skončiť, takže nie je pravdou. A ja stále hovorím, túto pani trošku budeme oponovať, nespájajte sa politické strany. My ľudia sa spájajme, prestaňme byť ľahostajní. Prestaňme byť ľahostajní. Mne to nikto nenakázal, že sem mám prísť. Idem tu ako človek, ako občianka. A vám veľmi pekne ďakujem za túto aktivitu. Ak môžem, ja by som v krátkosti reagoval. Kolega Polačík myslel to, že pozval predstaviteľov politických subjektov, predsedov a podobne. A my si vážime, že sú tu aj členovia Národnej koalície. To super. A vidíte, ako povedal aj kolega, zástupkyňa Národnej koalície, radová členka, nebol žiadny problém, dostala mikrofón, povedala svoje, ak by tu bol zástupca KDH alebo Progresívneho Slovenska, nech sa páči, ak chce niečo povedať, môže povedať, žiadny problém. Volám sa Marcela Rajčeková a tiež som členkou Národnej koalície. Veľmi pekne chcem poďakovať za túto akciu, veľmi výborná vec a preto som sem prišla. Nehľadím na stranické tričko, nehľadím, kto to organizuje, jednoducho vynikajúca vec. Chcem poprosiť všetky matky, všetkých otcov, máte doma deti, všetky staré mami, starých otcov, máte vnúkov, vnúčky. Veľmi vás prosím, toto je akcia za neutralitu Slovenska. Uvedome si, že nám tu robia základne USA, že nám odleteli stíhačky napriek tomu, že 80% obyvateľstva to s tým nesúhlasí.
Vláda nás nepočúva, takže my už musíme kričiť nielen k vláde, ale aj do sveta. Ak budeme ticho, čo si pomyslia tie ostatné krajiny, že chceme vojnu, že chceme voziť zbranie na Ukrajinu? Tak, ako som to povedala vo zvolení na pochode, každá mama plače rovnako. Ukrajinka, Slovenka, aj Ruska. Zabraňme tými nezmysliteľným počtom mŕtvych. Zbytočné. Ďakujem. Ja by som si dovolil povedať, že z môjho pohľadu je také dosť väčšie spektrum aj parlamentné, aj mimoparlamentné strán, s ktorými mnohí sympatizujeme, ktorí majú mnohé čo dobre ponúkať, i keď nie vždy, možno, že vyjdú vo všetkom ústretí. Takže zastávam túto myšlienku, aby predstavitelia týchto strán, respektíve aj ich časti riadiacich štruktúr, aby hľadali k sebe cestu, aby svoje ega, aby ich potlačili. Oni nevedia, čo sa deje so Slovenskom. Oni nevedia, čo sa deje s nami, s pospolitým ľudom, s národom. Kde zoberieme ten príklad? To, aby sme išli k sebe, aby sme sa spájali. Veď my sme tí bežní, obyčajní obyvatelia tu na Slovensku. My nemáme ani školy, my nemáme ani právne inštitúcie, my nemáme zabezpeky, nič. My veľmi dobre mnohí vieme, čo chceme. Veľmi dobre vieme mnohí, čo nechcú a mnohí, čo nevedia. A tých, čo nevedia, ako ich presvedčíte? Takýmito zhromaženiami, že nás tu príde 50 alebo 60, a som veľmi rád, že sme tu. Tie protesty, čo začali napriek Slovenskom, mierové pochody, to bola nádhera, ako sa postupne tí ľudia pridávali a bola nádhera, ako tí ľudia začali rozprávať. Nebudem teraz komentovať jednotlivé príspevky, ale bol som rád, keď konečne začali otvárať huby a volali po tom, čo národ túži. A kto nás bude viesť troška spájať, uvedomovať si? Ešte znova to poviem, už som to povedal, to nie je o tom, že teraz pôjdeme voľakomu trieska na bránu a budeme tam hulákať ako dezoláti, za ktorých nás označili. Ako si môžeme pomáhať, keď sa nevieme stmelovať? Ja som tu prišiel za seba a prišiel som za všetkých, ktorí si to vážia, ktorí to pochopia. Za všetkých tých nemohúcich a tých odkázaných, tých dôveryhodných, tých oklamaných a zradených. Tých bojazlivých, ktorí sa boja hubu otvoriť. Za nás, za všetkých. Čo vidíme, čo sa deje, kam nás doviedli. Vidíte za 3 roky, kde sme sa ocitli. Vidíte, nech si ma dobre všimnú, ako nás teraz hojdajú v televíziách po tých mierových protestoch. Všimli ste si, ako sa retorika zmenila? Už nemáme ekonomickú krízu, nemáme zdravotníckú krízu. Nemáme COVID, lebo ten padol pred rokom, však zo dňa na deň. A všimáte si, že úplne také pohodové retoriky, ako zrazu majú o nás záujem, ako zrazu im ležíme na srdci. Či budú voľby, alebo nebudú, to nebudem. Každý nech má na to svoj názor. Ja na to názory mám. Ale sú teraz prednejšie len voľby a zastierka zase. Nám nestačilo za 2 roky covidu a za 3. rok, čo sa dialo za našimi chrbtami. A deje sa naďalej a bude sa diať. No, neutralita a mier. Súvisia tieto slova so sebou? Ja si myslím, že veľmi. Za mier sme sa už prejavili a dúfam, že sa prejavovať budeme naďalej. Neviem si predstaviť, keď sa to nepodarí udržať tam, ako je to, nepodarí sa to utíšiť, neviem si predstaviť, ako sa budeme cítiť. Koľko si na Slovensku uvedomujú, že nás slepo tam ženú a za čo? Za to, že sme ich volili, že nás prosili, že nám sľubovali, že sa budeme mať lepšie? Za to nám to teraz robia? Absolútne ich nezaujímame. Slovo mier nie je podpultový tovar na Slovensku. Ani nedostatkový. Je nepotrebný. Dokonca škodlivý výraz. A neutralita? Najprv musíme dožiť troška pokoja. Najprv musíme mať predstaviteľov, ktorým na nás bude záležať. A potom sa možno o tú neutralitu budú zaujímať aj oni. Ďakujem pekne.